Na ihrisku stojí píšťalka v dlani, vie, že každý zápas niečo v nás mení. Ideš Iskra Petržalka, ideš vpred, nie je to len o góloch a výhrách. Učí nás veriť, že silu máme v nás. Keď už nevládzeme, on nás dvihne hore, povie: makaj, makaj ďalej, máš na to! Tréner Palo, ty si náš smer, 50 na chrbte a stále máš v sebe oheň. Iskra Petržalka, to je náš hlas, na ihrisku aj v srdci držíš nás zas. Tréner Palo, ďakujeme ti, že nás učíš, aj keď sa nám nedarí. S tebou ideme naplno zas, lebo ty v nás veríš. A my veríme v teba. Je to len futbal, čo nás učíš hrať, ale ako v živote nikdy sa nevzdať a pomáhať tak, ako ty pomáhaš všetkým okolo seba. A raz keď odídeme každý svojou cestou, tvoje slová pôjdu s nami navždy istotou. Iskra Petržalka.